No, ale niečo. Raz zase, mama, to si musíš na to pamatovať. Alo, zmizel nám... No, zkrátka nebolo sliepky jedné. A babka hovorí, a to bola taká dobrá sliepka, vieš. Nebolo je nebolo. Naraz, ty, za tie týždne spod chlieva, nebolo to prasa, vieš. Spod chlieva sa vytáhne sliepka a s tou 14 kúre, vieš. 18. A 18? 18. 18, tak som vytáhne. Ale nebolo, že si svojš, mama. Nebudem sa vodiť. Vinde, veľa, sa trieku, naša sliepka. A zaujímavé, že... Aj 16 sa ich vychovala. Kedy sa kodila, takže na to napíte, nikto nevie. Pamätám, veľmi dobre na to pamätám. A teraz ničilo nič, usmeva oživlený, sliepka z dochova maledia, alebo cigánka zebrala, ničilo nič. A teraz nás pod chlieva sa vytáhne s malými kurátkami. Sama sa podsypala, sama si ten vajca nosila, podsypala. Ani sa ti nestávala, 16 sa ich vychovala. A keď ju posypeš, Taško sa si vychoval, že nikto. Sliepka bola budúšia, ak ty babi, ty sa sami nepocipujú. Tu ale vieš, však pána, bola kedy, keď sa pocipala sliepka, tak po týždni sa chodilo a sa tí vajca presvedcovali, či sú zarodné, či sú čisté, alebo není. A to niekto nič. Áno, dovod. Tu sa niekto nič, ani sa nikto to neozrel. A naraz pekne vyš. Príroda. Skúriatka byš na vodu. Príroda. A ešte si pamätáš túto sliepku? Sa bola do Slušovic. Ty, ja proste mi kuráčkami človeče a naraz si, viete sa tam vzala po dvore myš. A tá sliepka normálne tygrým skokom. Momente, áno. Momente na to myš. Za zátrak vám tak to už bolo po myši. Raz sme drevo prehadovali, tam bolo nižšie hniezdo. Tí posledné drevo, ak sme, vieš, tí myši sa rozprpí, aj mladé sliepky momente to pochytali. Ty, pamätáte sa, napríklad, keď sme mali to kača, čo som jej usekol zobák. Ja som, moja mladosť proste vlastne sa vyvíjala na potoku, na Dubovom. Tam som chytal ryby a nosil som to domov. Ale nie, knáre sú tým ľuďom. Mama, väčšie ryby, pretože ja som to nejedol, aj dneska to nejem, som rozdával. A malé ryby, lebo menšie, som nosil domov kačicám. A keď to ešte malé kačence, tak som im na nátore, na špálku proste sekerou sekal na menšie kúsky. A to je podmienný reflex Pavlovou. Kačice sa naučili tomu, že keď som vzal sekeru aj na suko, keď som sekal na suko, na ten špalek, tak proste sa zebehli. No a strkali tam zobáky a jak som priniesol ryby, boli ešte malé kačence, dal som sekeru, sekám to. A jedno kača tam strčilo zobák a jak som sekol, tak mal tam zrovna zobáka, usekol som ten vrchný zobák. A bol malé. Tak si hovorím, šľak to trafíš, že čo s tebou, že ty zahyneš, nevydržíš. A zostal len taký malinký pahýl z toho vrchného zobáku. Ľudia zlatí, to by ste nevideli, čo dokáže príroda. Keď mama im dávala zrno kukuricu, lebo proste jačmen, tak ono je to tak, že sa vychýlil bokom, naklonil tú hlavičku a tým pahýlkom, tým kúskom toho pahýlku, toho zobáku, proste nabieralo jedno zrnko za druhým, tak aj proste dospelo, normálne veľkosti ako ostatné kačice. Potom mama hodila do krmníka, tam už zobák nepotreboval. Tam už nakrmila mama. Niekde nezabudne. Nedoroste, to nedoroste už. Palo, niekde nezabudnem raz, dneska, no asi som bol plochý a Roman, bola nedela. Takže mama hovorí, obedovať sa ide. No a ja som, neviem, neúbil som polievku skratka. To bolo utrpenie pre mňa polievky. A či ju babka padal sa robiť klik, a táto by nebolo treba vás spomenať. Táto zemlom metlu, normálne tú vrúčku zmetli na noha, na noha, do lama. Čo som tu polievku. No a samozrejme, mama chcela bol pomeďarský vyprávať, tak už som len niečo mu vyprávať, ak mám nespalbiť. Ale potom detko, teda táto, keď bol rozhrievaný, povedal, odeď teba, aj ty dostaneš. Uteš manka, aj ty dostaneš. Aj ty dostaneš, no. A to bolo aj pri tebe? Kozy, keď sa stracili. Ježiši, Maria, ľudia zlatí. Mama, jak radšej o tom nerozprávaj. Však čo ja som dostal... A to kôr slúbil, 10 korun. Jak ja som... Viete, čo bola sranda? Ja som pásol aj kalúsek v kozu. Ja som zodpovedal nie len za naše, aj za kalúsek. A kalúska tam mi dával, to bolo ešte v starej mene,
10 korun týždenne a v sobotu makovník. A dneska korun. No tak čo, ja som prišla sobota, tak makovník som zožeral, ne? Ešte som prišiel domov, dostalo mi 10 korun, v nedelu po 9. sa išiel do mesta, na Korzo tam mali zmrzlinu a viem ako dneska, že za 2 koruny bola zmrzlina, to je pohár zmrzliny. No tak, ja som zmrzlinu mal rád, no tak prejedol som asi 6 nebo 8 korún a zostali mi 2 koruny. A to bolo v sobotu ešte furt. A nedelu išiel sa do kostola. No a teraz proste išiel som okolo svätého Antonka, už keď som mal, dal som, keď som nemal, nedal som. A vrátce si nemal, vek. No ale, stratili mi sa kozy, a to nebolo raz. A bolo zvykom, že naše kozy sa zakúpili aj samé, keď sa zotmelo a išli domov. No tak, v Žirondoličke chádzol partio, v Udube, lebo kde sme boli vo Vorbine. Zistíme, že teda slniečko zapadá, že třeba čas ísť domov, kozy nikde. No tak asi išli domov. Tak ja idem domov suverene, ale než som otvoril bránu, tak som sa podíval cez plot, či je chliev zatvorený. Keď bol zatvorený, tak suverene som vkročil, akože o tom samozrejme viem. Mama, kde máš kozy? Ja viem o tom, išli dopred. Ale keď bol chliev otvorený, tak kozy doma neboli. Tak som chodil po uliciach, už sa stmievalo. Už ako priháralo. A tak hovorím, už ako také núdzi hovorím, svatý Antoničko, keď ty kozy nájdem vo vedľajšej ulici, dám ti v sobotu alebo nedeľu korunu. Vo vedľajšej ulici neboli. Idem o dve ulice ďalej, svatý Antoničko, keď tam v tej vedľajšej ulici ďalšej budú, dám ti 2 koruny. No a takto som samozrejme obchádzal ulice, licitoval sem a tak si som zvyšoval. Že ja som mohol maximálne na 10 korun. No ja som to vylicitoval až na 30 korun. Ročná možná. No a vždycky sa nejakým spôsobom stalo, že medzi tým buď kozy došli domov, samé ja ešte vždycky som zabehol sa podívať, či náhodou neprišli, keď neprišli, išiel som ďalej a sľuboval som. No keď neprišli, tak som išiel hľadať ďalej. A keď prišli, tak išiel som domov. No ale počkaj, mama, a prišla nedeľa, idem do toho kostola a viem, že som držil svatému Andoličkovi, tak som tam žmúlal, asi 3 koruny som mal a on bol vpravo a ja tú hlavu furt vľavo. A za ten svet by som sa doprava podíval. A keď som ho už takto mínal, hovorím. A svatý Andoličko, ty máš dosť drobný. Však počkaj ešte týždeň, dva. Ľudia zlatí, keby to spočítal, ja mu dneska tržím. Keď sme po tých kozách, neviem, či sa pamätáš Krajčoviček. Áno. Áno, ti mali čierno-bielú fakatu a rohatu. Teda už vtedy ja som pásaval, no neviem, či to bolo na veľký, teda nezaujím svet, bol veľký pátel, lebo to bolo aké. Čistenie kostola veľké bolo všetky kvetiny pred kostolom povynášané. Na tú Krajčoviček kozu nikto nepásol práve. Tak milá koza prišla, kvetiny zožrala. Na svedomí tých blbostných ľudí, tak my sme mali čisto biele, tá bola fakatá a rohatá. A však pravda, naše kozy to boli. Tak ja som mal potom kopu roboty to vyhovoriť, teda dokázať, že to naše kozy neboli. Ja, ale nám sa raz stalo, nám občas, to bolo zriedkavo, keď tam kozy odbehli, až na námestie je tam nejaký Mečiak a Národný výbor. No. Tam bola kvetinová výzdoba. To bolo pred 1. májom, oni to tam vysadili tam novú kvetinovú výzdobu, rozumieš? A nám až tam kozy odbehli. A teraz tam... Teraz tam oni to spásli, rozumieš? A teraz som videl, že nejakí funkcionári, my sme tam prišli na to námestie nejak v dobe, keď tam boli nejakí funkcionári a začali ako sa rozčovať, čo tie kozy, že sa zavolajú SMB a nechajú ich zastreliť, rozumieš? No tak ja samozrejme, to sú aj somári, pasáci, kozy, idete voľa kam, hýbajte do prdele, však ja ich odeženem, nechajte to tam. Ale už predsa len tie naše dneska už nemali, teda by som povedal takéto spomienky na mladosť. Teraz sa už chcem povedal. Ešte ja som bol na Emil, že
dobre mi je, tako vam je nebo nikad neću, ale čo sa toho týče, tie radosti, tie veselosti, neni čo bola bola kedy. Čo bola kedy boli to sa všetko, čo dneska tie naše detská nič, tým učence. Kedy chodili Betlehem, chodili tri krávy, kedy naše ničo, spievali všelaké pesničky, tak vám aj za exekutory chodili, ja som mala každú chvíľu exekutorské stand-up, ale bolo predsa tuším veselšie, ak čo. Bolo, bolo. Že... Nebolo no, lásky, není čo medzi ľudmi. Nech vám povedia, no, no moje deti, ja tam, tu mám len jednu dneska. Nech vám povedia, keď sme u nás občas doma, jak sa hovorí, taká čierna hodinka, keď sa rodina proste zíde a hovorí sa a táto hovor, keď si bol malý, ako to bola tie. A ja teraz som začal tieto príhody, niektoré už ako sme tu komentovali, z tých je samozrejme celá rada. Ja keby som moje detstvo knižne vydal, tak sú toho, to nie je jedna kniha. Šláger. Není to jedna kniha. A ja keď som im tieto roztopašnosti, keď som to proste komentoval, rozprával, no tak oni proste jeden vidíte také ako vtáčatka, zobáčky okolené a hrtali každé slovo. Každé slovo, pretože pre nich to bolo niečo nepredstaviteľné. Keď prišli k nám, videli prasa alebo sliepky, tak oni si videli, že sú zoo. Proste koňa, Tomáš keď videl koňa poprvé, keď tam išiel po ulici, tak zostal stát a takto sa ako na to pozeral. Také príhody, čo ja som zažil, však v tom nesúvislom prejave, ja teda som sa snažil poďakovať mami za to detstvo. Fakt, ja by som moje detstvo, aj keď som bol, ako sa hovorí, viac bytý, než kvebasitý a netrpel som hľadom. A netrpel som hľadom. A právom. Tak ja by som moje detstvo nevymenil s nikým, na tom svete s nikým, za to, čo som prežil. To nemôže žiadne materiálne statky, žiadne ekonomické zabezpečenie vynáhradiť. To proste nejde. To nejde. To sa nedá. To musíš prežiť. To musí prežiť od A do Z. To sa nedá. Pamatám... Keď si preto výplatu. Nie. Chodili sme drápať pelie Blanárikovo. No a vtedy otec bol v Nemecku, pravda. A teraz... Tam bola stará Marlova nebola. Áno. A tá nevedela, keď to drápane pelia, oni šli vypadali o bosorkách. A to nebolo daleko od tých Blanárikov, však viete, boli Blanárikov, veľa Vavrovičov. Áno. K nám to nebolo daleko. My by sa s tú mamu aj tisíc raz neozreli. Keď by išli z toho drápana pelia väčšieho voláka, tá bosorka nejde za nami. Bosorák. Zavolil o bosorákovi, že tam chodí. Fosforák. No, to je Jano, brat Ševčík, no, fosforový muž. No a keď už som u toho, tak raz takto v Orlovni, bolo takéto, vieš, takáto seansa. Debata o týchto bosorkách a strigách a čo ja viem čo. A išiel som s Mišom Bačíkem, kde boli domov. Tata, on tam kúsok býval, zau. Ty, ako tak ideme, vieš, tiež už. A ozvieraš, vieš, už keď sme mali svoje roky už, mali sme tých 18, 19. No ale ti ideme, čo tie, ale reč o tých bosorkách bola, on si na tom jednom múre taký čierny kocúr. Ty, ale tak sme sa obeda strašne lakli, on ti, čo aj hádam, pol metra pred nami, pred našimi hlavami z toho oného múra skočila takto okolo našich ksichtov. No už sme povedali, jak zmeravení, vieš, celú večer sa rozprával o bosorkách, o strigách a je to ten kocurisko čierny, čierne. A Mišo bol strašne povrčí, Bačík, on si bol strašne povrčí. Bál sa. No, a už keď som u toho Miša Bačíke, keď sme v tej Orlovni boli, tak on teda robil tam, kde je teraz Hirana malá, vedľa Jelenského kostola. To sa volalo Panvita. A on tam robil skladníka. A pomaly to bolo, zašmelil voláky cukor, pravda, a 20 tisíc korun zarobil na to. Chaleni, pozrieme vás do grilu. Tak ja, Mišo Tomášovi Čech, vieš, Tohtor Gabnovi Čech a Mišo Bačí do grilu. A Mišo zarobil veľkého granda, vieš, tisícku dal muzikantovi na čelo, vieš, aby zahral čašie mu zapalil cigaretu, na tam 100 korun za to, vieš, a toto. Ja hovorím, Miško, pamatáme aj na ďalšie dny. A čo, peniaze boli a budú pekných 20 tisíc tam padlo na ten večer. Na druhý deň prídeme do Orlovne večer, Mišo pôjde za mnou, hovorí, Emilko, nemáš voľaké peniaze, na čo, na malé pivo. Šupkovi.